V ďalšom unboxingu sa pozrieme na hernú bezdrôtovú myš firmy A4 Tech. Model Bloody R7 Core 2. Máme tu teda takúto, si myslím, že dizajnovo veľmi podarenú myš od v podstate dlhoročnej firmy A4 Tech. S tou firmou som nikdy nemal žiadne problémy ani s výrobkami. A máme tu teda špeciálnu hernú myš. Herná, niekto môže na to nadávať, pretože bezdrôtová, všetci vedia, že práve herné myši sú drôtové, ale ja si myslím, že žiaden problém nebude ani s bezdrôtovou. Čisto herná bezdrôtová myš z dizajnovej série Bloody od výrobcu A4 Tech s dlhoročnou tradíciou v sebe kombinuje vynikajúci dizajn, perfektnú ergonómiu a vyspelé technológie, ktoré vám zaistia víťazstvo v každej hre. Takto teda v to pevne dúfam. Čo o nej viac povedať. Takou špecialitkou si myslím, že je veľmi kladnou tejto myši je, že má vstavaný litový akumulátor, čo je úplne super podľa mňa, čiže žiadne tuškové baterky. Nabíjanie, port micro USB, čo je ďalšie obrovské plus, keď nabíjame niečo, žiadny špeciálny nabíjačku, nič. Skrátka micro USB, to je dneska všade. Všade máte micro USB. A ešte veľkou špecialitkou sú kovové pojazdy myši. To sa na to hneď pozrieme. Čo vám ešte o nej poviem? Oneskorenie je tam nejaká jedna milisekunda, čo je naozaj profesionálny čas. Oneskorenie pri bežnej kancelárskej myši je asi 18 milisekúnd. Takže samozrejme, keď sa nám myš vybije, vieme pokračovať v hre s napojeným káblom. Keby sa to nedalo, tak samozrejme je to dobrá somarina. OK. Poďme si ju odbaliť. Teda unboxnúť. Unbox, motherfucker. OK. Čo tam tu onej? Oni kreslia. Poďme si otvoriť a poďme spať. Ešte počkáme. Je tu nejaký engine. HD Optical. Super, úplne super. Rozlíšenie. 100 do 4000, ale konečne udávané v CPI. V CPI. To je profesionálne, normálne označenie tejto jednotky. Nie žiadne DPI. Toto si zapamätajte. Normálne by to malo byť CPI. Cing, alebo tak nejako, skrátka si to vygooglite. Je to CPI, nie DPI. DPI je dlho zaužívaná, veľká chyba. A skrátka to tak nemá byť. Super, CPI. 20 až 23 gramov, blablabla, čo vám o nej poviem. 125 až do 500 Hz, jedna tá milisekundová odozva. 10 miliónov klikov, to by si malo fandiť aj s tamtou klávesnicou od Geniusu, čo som unboxoval v predošlom videu, tiež 10 miliónov ťukov. No a poďme sa teda pozrieť dozadu. Ručička krvavá nám bude svietiť. Technology for best wireless quality. Synchronizuje sa teda cez bezdrôtovú komunikáciu. Skrátka je tu o tom písané, že je to všetko tak robené, aby neboli žiadne lagy medzi myšou a počítačom, aby sa tam nič neprenáhalo, aby to bolo maximálne vyladené a čo najpresnejšie ten bezdrôtový prenos. A ja si myslím, že kľudne takáto myš môže v dnešnej dobe konkurovať
konkurovať drôtovým, pretože už sme v takej dobe naozaj, že to podľa mňa vedia spraviť, aby ten signál skrátka vedel konkurovať tomu drôtu hnusnému. Lebo mne sa drôtové myšie nepáči, ja neviem. Drôt ma tak akoby odmedzuje. Všetko som vám o nej viac menej povedal. Ok, poďme si ju pozrieť. Takže takto nejak vyzerá samotná myš. No. Tuto píšu, že by ste mali byť nejaký presnejší v stavbe. Jak vidíme. No, nevieme, či je to pravda, možno to je len nejaký trik. Toto sú kovové pojazdy myši, čo je podľa mňa veľké plus. Mal by to byť o 20% rýchlejšie na správnej podložke. Píšu 300 km, že s nimi nabeháte. Pri obyčajnej myši okolo 3 km. Čo myslíš, že obrovský rozdiel samozrejme a ja to hodnotím veľmi pozitívne. Si myslím, že veľmi super. A tak. Čiže ja to veľmi pozitívne toto hodnotím. Poďme si ju teda odbaliť. No. Super, máme tu krásne nálepky. Dve dokonca. Oh, shit. Tu máme kábel micro USB na nabíjanie. A takéto niečo. Čo tiež myslím si, že je celkom fajn. To je robené si myslím preto, aby naozaj žiadne prekážky tam neboli. Toto zapichnete do počítača. A sem si vlastne dávate ten nanopríjimač. A naozaj, keby išlo cez nejaké veľké prekážky, že máte, neviem, nejaký kovový stôl alebo čo, tak mohlo by to si myslím, že raz za čas nejaký lak spraviť. Aj keď si nemyslím, ale mohlo. Tak toto si krásne vyvediete niekde mimo, niekde bližšie k myši. Na to voľné priestor. A pôjde to podľa mňa lepšie. Takže to je taká vychytávka. Ale tu máme teda o tom... Nejaké papiere o tom. Kartička. Dobre, a ďalší manuál. O, Quick Installations Guide. Áno, príjmaš bez drota, blablabla. Takže to na takéto veci. No a poďme teda samotnú myš. No a teraz vám viem osobne povedať, že toto je myš. Najlepšia myš, akú kedy som v živote v ruke držal. Toto vám viem teraz rovno povedať. Naozaj najlepšia uchopová myš vôbec. Váhovo, uchopovo. Poďme sa pozrieť na toto. To sú tie kovové pojazdy tej myši. Áno, je to naozaj kov. A malo by to byť teda ďaleko lepšie. Ďaleko, no, ďaleko. Tu máme dizajnový nanopríjimač. Optický senzor. Dozadu, dopredu. Tu si vieme voliť nejaké režimy. Kolečko veľmi pohodlné. A uchopovo je tá myš veľmi, veľmi pohodlná. Ešte neviem, kde sa zapne, ale ona sa možno sama zapne. No a vyzerá to tak. OK, myš, úplne super. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, odoberajte, poprípade komentujte. No a vidíme sa teda pri ďalšom unboxingu. Ale s touto myšou ja som strašne spokojný, akože prvý dojem, odporúčam do tých okolo 30 eur,
Kupujte. Dobre, ja sa s vami lúčim. Čaute. OK, je to také prekvapenie, ale teda pokračujeme v review. Pridávam teda už ku každému videu aj review, ale o tom som vám už informoval, takže poďme sa ďalej pozrieť na tú myš. Idem to teraz povedať takto na rovinu. Veľa ľudí si myslí, že dávam naozaj, udávam teda, hovorím iba tie klady tých produktov, ale je to väčšinou iba pravda, ako napríklad pri týchto reproduktoroch. Naozaj ja vám teraz zápor týchto reprákov povedať neviem. Je to možno akože nezrozumiteľné alebo nepochopiteľné, ale naozaj teraz ja by som vám povedať nevedel zápor týchto reprákov, lebo by som v podstate som asi lepšiu sústavu ešte nepočul. No. Až teda na moju hi-fi väžu, ktorú mám v izbe, ale to sa nedá porovnávať s takouto sústavičkou k počítaču. Takže preto som nevedel povedať ani žiadny zápor. Ale vráťme sa k tej myši. Takže myš vám, teraz vám na rovinu poviem, za celý môj život všetky myši, ktoré som držal, je toto naozaj najpohodlnejšia, najlepšie tvarovaná myš, vôbec nie za veľké peniaze. Má krásne podsvietenie, tu na je to logo blikajúce, ktoré sa dá tiež nastaviť, či blíka, alebo má teda zelenú alebo oranžovú farbu. Teraz je žltá farba, takže aj žltú. Tuna je oranžová, zelená. Viem si to prepínať, ale som nevedel. Čiže, jak to mám nastavené. No, toľko k tej myši, je naozaj veľmi pohodlná, váha akurát. Všetko je na tej myši úplne tip top. Má úžasný software, naozaj na tom veľmi zapracovali. Môžeme sa pozrieť tu na Bloody 5, ono je to spustené už. Neviem, či je lepšie takto. Nie takto. Tu na takúto ručičku, dáme, že open. Tu si môžete nastaviť tuto nejaké tie profily, hej, tých hráčov. Toto je napríklad real-time strategy game, toto je viac menej pre FPS karov. Čiže dajú sa tam potom nastaviť také, že keď stlačíme tu na jednotku, tak je to na single shot, keď stlačíme N-ko na myške, tak je to burst shot, trojku 3 strely a štvorku 4 strely. Čiže raz kliknete a ako keby ste 4 krát klikli. To je veľmi nepraktické, naozaj sa to dá používať iba v hrách, lebo normálne robíte vo Windowse a naozaj raz kliknete niekde a dvakrát je to kliknuté. Čiže toto ja nevyužívam, tak zatiaľ som sa ešte k hre nedostal, škola dostatočne vyťažuje aj iné veci. Takže k hrám som sa ešte tak nedostal, veď idú prázdniny, dostanem sa. Ale inde sa to naozaj nedá využívať. Potom by sme sa pozreli, tu nás sa dajú teda nastaviť jednotlivé tlačidlá tej myši. To naozaj software je veľmi pekne prepracovaný a aj úžasný, by som povedal. Sensitivita, tu sa všetko môže sa tu dá nastaviť. Calibration, môžeme si tu myš nakalibrovať. Tu mám položiť, akože mám s ňou takýto pohyb spraviť. Moment, dáme start. Press button a mám taký pohyb spraviť. Dáme restart, lebo by som mal ísť po celej podložke a tento pohyb presne opísať, takže ideme na to. Dobre, completed. Takže dáme OK, to je tu na kuklonke. Potom je tu guard. Tu sa dá nastavovať všetko možné. Je tu enable. Toto je nejaká synchronizácia, neviem presne. Enable Zero Frequency Offset, to je nejaký tiež niečo špeciálne na to príjmanie tej myši, aby to bolo naozaj čo najdokonalejšie, keďže je to bezdrôtové a to veľa hráčov nemá rado. Čo sa týka takých nejakých tých mikrolagov, ja si myslím, že tejto myši je to úplne minulované, keďže pridali aj takýto kábli k tomu, aby ste si ten nano príjimač mohli vyviezať z počítaču a vidíte, že naozaj nič, vôbec nič medzi tým nie je. Pardon, padlo mi to. Potom sa tu dá samozrejme také niečo je tu, že špeciálny kanál, predstavte si, tá myš môže mať svoj kanál. Wi-Fi mám na 11 a žiadne Wi-Fi ani v okolí nie sú na kanáli 1, tak tu mám kanál 1, idem na kanál 1. Tu je nejaký enable signál detektor, teraz máme stovkový signál, čím sa bude myš vzdialovať. Tým bude signál slabší, ale sranda je, že keď som s myšou prešiel za stenu ďalej až do kuchyne, stále som mal 60%, čiže naozaj to rušenie
Sila toho signálu je veľmi vysoká a vážne pochybujem o tom. Potom je tu nejaký transmission boost, čiže ešte niečo, čo by malo zosiť, podľa mňa, čo je až nenormálna sila toho signálu musí byť a je to podľa mňa to ani netreba. Ale je to tu. OK. Potom tu nám samozrejme vykresľuje percenta batérie. To máme aj tu na taký malý panelík. To si ho môžeme hoci kde posunúť, kam budem chceť. A tu nám vlastne ukazuje, jaký mód máme tej myši, potom na jak svieti. A tu nám máme baterku, veľmi dôležité. No, a predsa by som vedel povedať, čo sa týka už tej baterky. Jeden jediný zápor tejto myši, že naozaj tá baterka sa celkom rýchlo vybíja. Robí sa tu s ňou nejaké 2 týždňa asi a zo 100% je už na 27. Čiže je to naozaj akože dosť chabé. Ale tak robí vám to problém, tak za 2 týždne, no a čo? No pripojím to na kábel a nabije sa a mám, je mi to jedno v podstate. Potom tu sa dá, že buď ste teda v office, nenapadne ma rýchlo, nie pošta, ale aj pošta, ale aj kancelár, čiže v kancelárii, FPS-ka alebo RPG-čkové hry, to si nastavíte, ale ja to mám na automatike. Tu si nastavíte minúty, po ktorých sa sama myš vypne a tu si môžeme nastaviť, buď sa zobudí pohybom alebo klikom. A tu nám máme silu, ešte intenzitu svietenia. Keď by sme to vypli alebo dali na najnižšie, tak samozrejme o niečo dlhšie vydrží tá batéria, ale je to len osvetlené pomocou lediek, čiže veľký rozdiel tam asi nebude. OK. No, to je asi tak aj všetko. Čo by som vám k tej myši povedal? Dobre. Tak, vidíme sa pri ďalšom unboxingu s reviewom a lajkujte, zdieľajte. To som už všetko povedal v tomto videu. Dobre, takže čaute.